Čaute všetci. V dnešnom videu si predstavíme odbor elektronika v doprave a telekomunikáciách, sieťové technológie a komunikačná bezpečnosť. V tomto videu si spravíme rozhovor s našim učiteľom, s našim aktuálnym maturantom a aj s bývalým absolventom. Aký je rozdiel medzi elektrotechnikou v doprave a elektrotechnikou? Tieto dva odbory sú dosť príbuzné s tým, že elektrotechnika v doprave a telekomunikáciách sa venuje predovšetkým zariadeniam, ktoré sa používajú v doprave. Odbor elektrotechnika sa zaoberá všeobecne sieťovými technológiami, to znamená najmä počítačovými systémami a bezpečnosťou v sieťach. Elektrotechnické merania, tie boli zaujímavé práve tým, že sme prišli do styku s nejakými zariadeniami poprvýkrát. Ďalej dosť zaujímavá bola elektrotechnika s elektronikou, kde sme vlastne už teda študovali buď konkrétne súčiastky, alebo teda počítali nejaké tie príklady. A ešte z môjho osobného hľadiska by som zhrnul ako zabezpečovaciu techniku, ktorá ma veľmi zaujíma. Čiže tam som si vlastne našiel aj to, že prečo som prišiel študovať na túto školu. Čo ti štúdium na dopravnej náuke prinieslo do života? Takže za mňa naozaj také kritické myslenie, ako mám odovzdávať práce na čas, ako komunikovať rôzne komunikačné zručnosti, ako si aj s dospelými vychádzať a ako robiť pod stresom, takže asi to. Dúfam, že ste sa v tomto videu dozvedeli veľa užitočných informácií. Nezabudnite nás sledovať a pozrite si aj ďalší obsah. Čaute.